Umiestniť ju pod povrch zeme sú však staré takmer 200 rokov. Aj v Bratislave sa už niekoľko rokov vedú debaty o potrebe metra. Skôr ako sa dočkáme prvej jazdy, pripomeňme si 140. výročie otvorenia premávky najstaršej podzemnej dráhy na svete, londýnskeho metra. V polovici 19. storočia bolo Londýn veľkomestom, ktoré stálo na pokraji dopravného kolapsu. Nebol to však jediný problém. Mesto, ktoré bolo aj tak známe svojim smogom, bolo ešte viac zamorované dymom a hlukom z hustej premávky vlakov. Tieto okolnosti podnietili myšlienku vybudovať podzemnú dráhu. Vďaka geniálnemu anglickému inžinierovi Eisenbardovi Kingdom Brunelovi bola vyriešená najzložitejšia časť projektu, stavba tunela. Razili ho pomocou špeciálnych raziacich štítov. Londýnske metro bolo koncipované naozaj veľkoryso. V tuneli elipsovitého tvaru s hrubými murovanými stenami sú dve paralelné trate. Vďaka tomu, že stanice boli nielen vkusne, ale až prepichovo zariadené, rýchlo sa stratila aj počiatočná nedôvera Londýnčanov k novému dopravnému prostriedku. Mnoho miliardová investícia spoločnosti sa vrátila za niekoľko rokov. Metro pritom neustále rástlo. Z pôvodného vnútorného mestského okruhu dosiahlo za rok 21 kilometrov a 27 staníc. Dnes má londýnske metro 10 liniek a vyše stovky staníc. Kým londýnske metro oslavuje svoje 140. narodeniny, my v Bratislave dúfame, že sa metra dožijeme a samozrejme aj mnohých iných vecí. Na záver nášho prvého tohtoročného stretnutia mi dovolte zaželať vám, aby sa rok 2003 zapísal do vašej osobnej histórie len samými príjemnými udalosťami. Dovidenia o týždeň. Žiada Cirkus Svet. V nasledujúcich chvíľach vás, milí priatelia, pozývame na stretnutie s Marikou Gombitovou, Mirom Žbirkom, hudbou Deža Ursínyho, ale predovšetkým na stretnutie s priateľstvom, láskou a nehou, po ktorých túži každý z nás. Len nie vždy si to ľudia uvedomujú. Možno po tom stretnutí zatúžite spolu s hrdinami filmu Neberte nám princeznu.